Sviatky narodenia pána podľa staršieho juliánskeho kalendára si v Unijskom kláštore na Ukrajine pripomenul aj košický eparchiálny biskup vladyka Cyril Vasil. Veriaci eparchie Parma v Spojených štátoch amerických boli súčasťou raritnej slávnosti skladania večných sľubov v monastieri Krista Ženícha. Život je špeciálnym vyjadrením krstného záväzku a obrad skladania doživotných sľubov je v byzantskom obrade nádherným vyjadrením neustalého volania cirkvi k pokániu a obráteniu. Súčasťou takéhoto obradu boli aj veriaci v eparchii Parma v Spojených štátoch amerických. Dve reholníčky, sestra Natália a sestra Petra, skladali doživotné sľuby do rúk miestneho biskupa eparchu Milana Lacha. I think it's a great sign of hope for the eparchy of Parma because our profession is all about what it means to live the Christian life, really. I mean, as nuns, as monks, we are supposed to be living the perfection of the Christian life, the ideal of the Christian life. And we don't do that perfectly, but we strive for it. And I think that people seeing that striving can be inspired to do the same. And I think that it gives our eparchy, hope. I think for our community, it means like more stability. Like there's more committed people, which just gives it sort of like this more rooted momentum. Like it means for the community that there's more spiritual mothers and we just get so many requests for direction. And so like that's a gift to the eparchy and to the church. Personally, it's been like an integration of my like interior commitment to Christ. Like I've had a spouse relationship with him for 7 or 8 years, but for the exterior and the interior to integrate so that like now it's just one mystery on the inside and the outside is a really beautiful and unexpected experience. Reholníčky vošli do predsiene chrámu, kde svoj habit vymenili za biely odev, ktorý má symbolizovať krstné šaty. Do chrámu vošli bosé a počas ich príchodu nasledovali 3 ležania tvárov k zemi, ktoré majú symbolizovať krstné ponorenia. Sestry sa počas obradu modlia pri nohách biskupa a prosia o milosť prijatia medzi kajúcnikov. Life profession is the time at which a nun or a monk are committing to spend the rest of their life at that particular monastery or the monastery to which they're sent under obedience. So Mother Petra and I now will be at Christ the Bridegroom Monastery or a new monastery if it started for the rest of our lives. And it's the time at which we've entered into marriage with the Lord and in which we're promising to do our best to live out all of the promises that a nun makes for the rest of our lives. Počas obradu biskup vykonáva tiež podstrihnutie vlasov kandidátky. Po ňom sestry dostanú nový habit i pokrývku hlavy. Mníške sa mení titul zo sestry na matku. Každé mníšske povolanie je unikátne. Takisto ako každé povolanie do manželstva či do kňazstva je unikátne. Povolanie týchto dvoch sestier, mníšok, sestry Natálie a sestry Petri v tomto prostredí v Spojených štátoch je o to zvláštne alebo zaujímavé, že je to niečo nezvyčajné v dnešnej dobe tu v Spojených štátoch mať mníšske alebo reholné povolania ako bežné. Je to skôr rarita. A myslím, že aj táto cirkev, aj naša cirkev, tu grécko-katolícka cirkev v Spojených štátoch, potrebuje vidieť práve mladé ženy, mladých ľudí, ktorí seriózne myslia svoj život brať vážne
A takto, aj takto seriózne, aby som povedal tak úprimne, z celého srdca chcú odovzdať svoj život Pánu Bohu. Toto potrebuje vidieť dnešný človek. Toto potrebuje vidieť táto kultúra, ktorá je vyprahnutá, ktorá hľadá len samé zábavky a hľadá nejaké vzrušenie a nejakú, by som povedal, nejaké niečo extra. A v tomto každodennom živote mníšky, ktorý má svoj začiatok a svoj koniec práve v modlitbe a je striedaný s modlitbou a prácou, ukazuje takú rutinu toho, že Boh sa zjavuje v pokoji, v normálnych veciach, bez bežných okolností a nepotrebuje nejaké excesy, nejaké zvláštnosti, po ktorých túži tento človek tohto sveta. Young people today, people of my generation, we want things that are extreme. And we want to be all in with things. And so living a life with such like extreme fasting, extreme prayer, things like that were very attractive to me. And so it was like that was part of what attracted me to the monastery, but there were other things that were just more superficial things of like I have a lot of fun with the nuns and I really enjoy the people that we interact with and the people who come on retreat at the monastery and all that. And those are good things. But there are greater goods of monasticism, the death to self and the learning to receive those things as gifts from God as opposed to grasping at them. All of that has been so purified over the last 6 years and needs to continue to be purified for the rest of my life. But it's been really enlightening to just see the beautiful things that attracted me to the monastery as I've learned to become more detached from them have only become more beautiful in a way that I can't really articulate. Monastier Krista Ženícha v eparchii Parma obýva 6 sestier, ktoré si tu z bývalej farskej budovy postupne spolu s dobrovoľníkmi vybudovali niekoľko pustovní pre návštevníkov, ktorí si želajú pobudnúť medzi nimi a duchovne načerpať z východnej spirituality. V americkom kláštore možno nájsť aj prepojenie so Slovenskom. Jedna z mníšok, matka Cecília Hricová, mala svojich prarodičov zo zemplínskeho Klečenova v okrese Trebišov. Väčšina grécko-katolíckych farností na Slovensku oslávila sviatky narodenia Pána podľa nového, teda gregoriánskeho kalendára. Ešte do roku 1950 sa aj na našom území používal starý alebo juliánsky kalendár, ktorý je oproti novému posunutý o 13 dní. Dodnes sa používa ešte v niektorých dedinkách na severovýchodnom Slovensku. Vianoce podľa juliánskeho kalendára slávili veriaci na Ukrajine. Pri tejto príležitosti vladyka Cyril Vasil, košický eparchiálny biskup, navštívil studický kláštor v Unímskej lavre, kde bol spoločne s mníchmi studitmi prítomný na všetkých bohoslúžbách a obradoch v monastieri. Pre mníchov i veriacich tu vladyka Cyril Vasil slúžil svetú liturgiu, počas ktorej predniesol aj svoju homíliu, zamerajúca na príklad a dôležitú úlohu svätého Jozefa.
Unijská lavra je jedným z najvýznamnejších grécko-katolíckych monastierov na Ukrajine i vo svete. Spravujú ju mnísi studiti, ktorí tu žijú podľa tradičných mnískych pravidiel. V súčasnosti v tomto monastieri pôsobia aj dvaja mnísi, rodáci zo Slovenska, otec Pantelejmon a otec Jonáš, ktorý je zároveň hlavným predstaveným Unijskej lavry.